Začína to nesústredením a následne na to ospalosťou a na základe toho potom vzniká, keď už to preneseme z toho školského prostredia do pracovného, nebezpečenstvo úrazu. Človek sa nesústredí, skutočne už začína nevidieť zaostrenie a môže to spôsobiť aj úraz. V školstve to znamená, že tie deti už nevnímajú tú pani učiteľku väčšinu časť hodiny, čo im hovorí, a sú také roztržité, nesústredia sa, jednoducho zle to, čo chceme nastaviť v tých školách. Určite ospali. Tak týmto spôsobíme to, že vytvárame prostredie pre deti, pri ktorom sa nedá zdravo fungovať. Otvorené okno ešte neznamená, že sa mi hýbe vzduch. Budú slúžiť skutočne len na to presvetlenie, ale už k nim nemôžem pristupovať ako na prostriedok vyvetrania miestnosti. Jednoducho prirodzené vetranie je nekontrolovateľné, neriadené a práve tou kumuláciou tých nečistôt v tom ovzduší od tej prvej vyučovacej hodiny a v dobrom takom cítení, že však sme vyvetrali a začína ďalšia vyučovacia hodina, tak jednoznačne už pri tej 5. 6. tam už sa veľakrát nedá existovať. V podstatě v první té čtvrthodině jsme překračovali 1500 ppm a dostávali jsme se 2500 ppm, nebyl problém. Objekt byl zateplen s vyměněnými okny. V podstatě jako takový pilotní projekt, kde se rekuperace zavedla a sám mi sdělil, že nemocnost v té školce klesla o 50%. Že na vysvedčení je počet vymeškaných hodín trojciferné číslo. No, ináč to tiež. My sme mali 10 hodín, môj syn má 170 vymeškaných hodín a ide sa ďalej. My ako pedagógovia, my neskutočne znižujeme nároky na študentov, tak niekde to asi začalo. V nesústredivosti detí na základných školách, vleče sa to strednou školou a keďže sú aj vysoké školy bez nejakého prevetrávaného priestoru, tak sme si zvykli, že od tých nesústredených detí už nebudeme požadovať úžasné schopnosti. To je zlé. Ochorenia v školskom veku, a to začne byť zaujímavé, ochorenia v školskom veku majú vplyv na celkový vývin dieťaťa a môžu priamo a nepriamo ovplyvňovať zdravie v neskoršom veku až v dospelosti. Zabezpečiť zdravé prostredie škôl je dôležité nielen z dôvodu znižovania detskej morbidity, ale aj pre ochranu a podporu telesného a duševného rozvoja detí. Prezentované projekty a štúdie priniesli výsledky poukazujúce na potrebu monitorovania a efektívnej úpravy kvality vnútorného ovzdušia v prostredí škôl. To znamená, pred 10 rokmi bolo zrejmé, a nebola to informácia, nazvem to neznáma, nebolo to, alebo teda stav neznámy, pred 10 rokmi, a napriek tomu, keď sa pristupuje k rekonštrukciám škôl, vynecháva, teda riešenie vetrania sa úplne vynecháva. Ja by som teraz skúsim, Zuzka, najprv teba, podľa teba, v čom je zásadný problém, prečo takto dôležitá téma, čo je dôležitejšie ako zdravie detí? Neexistuje dôležitejšia téma, áno? Ako je možné, že táto znalosť sa vôbec nedostala akože do vedomia všeobecnej populácie projektantov, zriaďovateľov škôl? Pretože v čase, keď sa začalo s veľkými rekonštrukciami obvodových plášťov stavebných objektov, toto nebol ten pohnutok k tomu, aby sa to dialo. Hlavnou príčinou bolo znak, že začína nárast cien energií a treba ich vlastne spotrebovávať v menšom množstve.
Prvý spôsob, ako znížiť spotrebu energie, bolo vlastne utesniť stavebný objekt, obalovú konštrukciu zateplením. To stále nebolo v súvislosti s nejakým vytvorením zdravšieho prostredia. To, čo sa sledovalo, bolo skutočne znížiť náklady a usporiť energii. Znížiť prevádzkové náklady vôbec na chod budovy. Ale v podstate nikto si neuvedomil, že na jednej strane sme splnili tú podmienku, že áno, budova spotrebováva menšie množstvo tepelnej energie, pretože nie sú tak veľké tepelné straty v chladnom ročnom období, ale sa zadusila. A o to markantnejšie to vzniká práve v priestoroch, kde je dlhodobý pobyt väčšieho množstva ľudí, a to práve tie školy sú. A to, čo sa doteraz nevšímalo, že na jednej strane sa ušetrili energie, tak síce máme dobrú budovu, ale s chorými ľuďmi. A konečne sa začíname na to pozerať už aj z pohľadu, kde je tá hranica, čo je dôležité, donekonečná šetriť na investíciách pre energie, alebo sa už aj pýtať, či v tých budovách je aj zdravé to vnútorné prostredie. Rozhovor s jednou riaditeľkou základnej školy, kde som bavili sme sa o téme vetranie, teda že ako je dôležité, že prečo by sa v tých školách tomu malo začať venovať. A ona povedala takúto vec, že je jasné, že tí riaditeľe naozaj musia kvázi v podstate plniť to, čo tí rodičia od nich očakávajú. Ten riaditeľ školy nakoniec nejaký poskytovateľ nejakej služby, kde ten konečný klient je to dieťa, respektíve rodič toho dieťaťa. Áno? A vlastne ona povedala, že na to, aby došlo k osadeniu nejakých vetracích jednotiek na škole, muselo to byť tá dotácia, ktorá by bola vyslovene viazaná na to, že za tie peniaze môže byť urobené nič iné, len to vetranie. Že ako náhle by tam bola situácia taká, že z tých peňazí môže urobiť čokoľvek, ako keby podľa vlastného uváženia, tak aj tak by nemohla pristúpiť k tomu vetraniu, pretože vzduch nie je vidieť. Pretože že rodičia by ho boli akože zožrali zaživa, pretože by povedali, že za tie peniaze mohla natreť plot. A hlavně ředitelů škol vnímá problém, který má akutní, to znamená, ať řeknu, jsou to výměny toalet, je pro ně přednější, než vyřešit prostředí, kde se shromažďují, kumulují osoby, v tomto případě děti. Opomíjejí nemocnost, opomíjejí a nechtějí ani slyšet to, že vyvětráním prostoru si mohou snížit i nemocnost. Tohle je opomíjeno, protože opravdu bavíme se o vzduchu, který není vidět. Dnes jsme se již dostali maličko dál, máme dotace pouze na komplexní projekty, což považuji za správnou cestu, protože ta vzduchotechnika nikdy nebude opomenuta a vždycky bude v tom daném objektu řešena. Problémem jsou spíš školy, kde již ty úsporné programy byly čerpány, to znamená objekty již mají nějakou energetickou třídu. Jsou na tom, jak říkala i paní docentka, velmi, velmi energeticky dobře v rámci zateplení, výměny zdrojů a tak dále, to, co čerpali z těch předchozích let, v předchozích letech. A kdyby nyní chtěli tu vzduchotechniku vyřešit, tak vlastně oni už nedosáhnou na ty úspory, které jsou požadované. To znamená, u nás nastal problém, ano, my máme hezké barevné školy, líbivé zvenku, bohužel však s nekvalitním prostředím. Keď berieme, že odborníci alebo ľudia zúčastnení, toto, čo som prečítal o tom zdravotných dôsledkoch, to, že je napríklad aj merateľné, že povedzme, keď sú školy vyvetrané núteným vetraním, že dokázateľne povedzme, že chorobnosť klesne o 30% detí, áno, na už existujúcich príkladoch, tak v podstate je to o tých, a pri tých investíciách, čo sme sa bavili plot versus teda vetranie, je to v podstate o tých prioritách, že ako sa nastavujú tie priority. A teraz sa dostávame do takejto veci, že ja si myslím, že teda, že drvivá väčšina ľudí si uvedomuje potrebu vyvetranej miestnosti. Áno? Že o tom toto nebude. To je po prvé. Po druhé,
Ja som o tom 100% presvedčený, že drvivá väčšina rodičov by pre svoje dieťa urobila najlepšie, čo dokáže, vie podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Áno? To znamená, že na prvý pohľad sa javí nelogické, ako je teda možný dôsledok, že sa tie rekuperačné, alebo teda vetracie, to je dôležité, že vetracie jednotky nemontujú, keď je jednoznačne ich, nazvem to, zdravotný benefit pre tie deti. No a ja mám teda takúto odpoveď na to, že podľa mňa je to preto, lebo všetci žijú v tom, že veď to okno, lebo to okno je veľké. V tých školách kvôli presvetleniu tie okná sú veľké. Áno? Takže to znamená, že celý ten systém je založený na tom, že všetci žijú v presvedčení, že tie okná to naozaj vyvetrajú. Áno? A teraz by som chvíľu prešiel k jednej veci, že skúste porozprávať, teda aká je, toto bola tá domnienka, taká, že je vyvetrané, áno. A teraz sa poďme pozrieť na merateľnú skutočnosť. Takže my musíme naučiť ľudí a možno počnúť s tým rezidenčným sektorom a potom sa to prenesie aj do týchto objektov, kde tí rodičia majú stále hlavné slovo na to, akým spôsobom upraviť triedu, naučiť ich, že okenné konštrukcie, otvorové konštrukcie budú slúžiť skutočne len na to presvetlenie, ale už k nim nemôžem pristupovať ako na prostriedok vyvetrania miestnosti. Pretože je to nedostatočné. Tak, ja tu mám celý že potom si prídeme, vyslovene si polopatisticky vysvetlíme, že prečo sa to vlastne fyzicky nedá urobiť. Áno? Ale teraz by som chcel najprv k tým ppm, teda čo sú, to je skratka od čoho? ppm, particles per million, to je vlastne počet častíc na nejakú objemovú jednotku vzduchu. Čo v tom sa bavíme o CO2. Áno, je to koncentrácia oxidu uhličitého. To znamená, že normálna hodnota, poviem, v atmosfére, v lese alebo v nejakom čistom prostredí sa bavíme 400, tam sme na 400, 500, presne tak. Povedzme, že v tom meste to bude asi o niečo horšie, to sa budeme baviť čo? 600, dajme tomu, hej, podľa 800, 600. Taký normálny vzduch v miestnosti by mal byť na úrovni 1000, dobre. A 1200 je ešte akceptovateľná hranica, pri 1500 už je to signál, že niečo musíme s tým vzduchom spraviť. 1500 je taká nejaká hranica, ktorú by v rámci, to sa môže povedať v rámci nejakej vyhlášky alebo v rámci nejakých normových predpisov, ktorá by nemala byť prekročená, pretože vlastne už dochádza k zhoršovaniu nejakých schopností sústredenia, už to môže mať nejaký vplyv vlastne na psychické, by som povedal, schopnosti toho jedinca. To sme sa minule bavili, že to už potom má aj vplyv na nejaký BOZP, lebo už sa nemôže tak sústrediť. Hej. A my sme sa minule bavili a budeme sa znova teraz chvíľku tom rozprávať, že nie je výnimkou, keď v takej škole, teda či už ty, Zuzka, alebo vy nameráte 3000. Áno, dajme tomu. A viac. Hej? A teraz sa bavíme. Poďme si vysvetliť, že čo to 3000 ppm CO2 vo vzduchu, že čo to teda vlastne znamená z hľadiska toho užívateľa. Skús teda, Zuzka. Úplne laicky povedané, v tom nádychu nemám čerstvosť vzduchu. Dobre. A z jeho, nazvem to, čo to robí s jeho organizmom? Teda? Začína to nesústredením a následne na to ospalosťou a na základe toho potom vzniká, keď už to preneseme z toho školského prostredia do pracovného, nebezpečenstvo úrazu. Človek sa nesústredí, skutočne už začína nevidieť zaostrenie a môže to spôsobiť aj úraz. V školstve to znamená, že tie deti už nevnímajú tú pani učiteľku väčšinu časť hodiny, čo im hovorí. A sú také roztržité, nesústredia sa, jednoducho zle. To, čo chceme nastaviť v tých školách. Určite ospali. Tak týmto spôsobíme to, že vytvárame prostredie pre deti, pri ktorom sa nedá zdravo fungovať. Nebo si ani možná ty rodiče těch současných dětí neuvědomují, že ať přijdou do obchodního centra, do nemocnice, kamkoliv jinam, kde ta vzduchotechnika je součástí objektu, je implementovaná, musí tam být, ten prostor musí být vyvětrán, ale oni ji nevidí. To, že by to prostředí mohli mít stejně kvalitní, i v té škole nebo školce je ani nenapadne, protože
o tom pořádně ani nevědí. Je to pro informovanost lidí všeobecně. Ano. Jo, nemyslím si, že to je jenom o tom, oni to nevědí, že to tam vůbec je. Že človek sedí v nejakej kancelárii, v nejakom modernom administratívnom objekte, v zásade tam úplne sa do pohody, pretože tá jeho kvalita životného prostredia, toho vnútorného prostredia bola zabezpečená a že sa nezamyslí nad tým, že v túto istú minútu alebo týchto 8 hodín, čo ja som tu teraz presedel, moje decko presedelo tiež v nejakom prostredí a v jakom prostredí presedelo to moje decko. Presne tak, vo vydýchanom, v nezdravom. Ale stále im to nedochádza, pretože oni vnímajú, veľa na človeka pôsobí minulosť. Veď oni chodili do základných škôl, do stredných škôl, kde sa nevetralo nútene, prežili to, sú tu, v podstate sú zdraví tí ľudia, tak prečo by sa to malo nejak riešiť? Ale pritom na ich pracoviskách sa to už rieši, vôbec to nedávajú do súvisu, že už aj tam to treba riešiť, pretože tak ako je pracovisko pobyt dlhodobý, my to vnímame z hľadiska vyhlášky, že tam strávime minimálne 8 hodín toho pracovného času, tie deti sú tam veľakrát dlhšie, pokiaľ zrátame výuku plus poobedná družina, alebo na druhom stupni dlhšia výuka, jednoznačne ten a aj dlhší čas sa nachádzajú v nevetranom priestore. Pro mě, když se zase vrátím k té původní otázce, kterou jste měl, kvalita prostředí ve třídách, moje osobní zkušenosti. No, koľko ste namerali teda vy? Musím říct, že jsem nechávala měřáky na koncentraci CO2 ve školách třeba 14 dní s tím, že jsem ten první týden nechávala třeba na prvním stupni. Potom jsem přesouvala na druhý stupeň. Doporučením pro všechny kantory bylo fungujte tak, jak jste standardně zvyklí. Větrejte, kdy jste zvyklí větrat. Chovejte se úplně normálně, jako by tam žádná krabička, žádný měřák nebyl. Ty grafy, kdy ta vydýchání vlastně toho vzduchu přicházelo, bylo po nějakých už třeba 10-12 minutách, když to zprůměrovalo se, tak určitě to bylo po 4 hodině už nastával stav, kdy jsme tu hranici, pro nás je stále ještě, nevím, jak teďka změna probíhají u nás v rámci vyhlášek, ale bylo pro nás 1500 ppm, koncentrace CO2. Stáhnu ještě zpátky trošku do Německa, Rakouska a těch západních zemí. Tam už jsou vyhlášky změněné a ty koncentrace byly ještě snížené na 1200 ppm. Takže toto se bude nyní i implementovat v rámci České republiky. Takže i to zpřísnění na tu kvalitu toho prostředí vnitřního tady budou. Hygiena do toho hodně vstupuje se svými požadavky na kvalitu prostředí. Hodně je to teďka téma, které rezonuje v rámci té západní Evropy a vlastně už se natáhlo i zpátky k nám, nebo hodně k nám do Čech. Dobre, čiže 1500 v zásade bolo namarených po nejakých, ja neviem, rádovo minútach, 15, 20, to je jedno, 10, 20, to je vlastne jedno, že či to bolo 10 alebo 20 minút. Proste bolo to už počas prvej polovici prvej hodiny, áno? V podstatě v první té čtvrthodině jsme překračovali 1500 ppm a dostávali jsme se 2500 ppm, nebyl problém. Cez 2500 nebol problém. Tu propustnosť tej budovy, to, co mi třeba vytvářeli staré okenní rámy, takže... Áno, lebo o tom toto je, lebo historicky, keď tam boli tie staré okenné rámy, tak v zásade vetrali, keď nevetrali, áno. O tom to je. Tak. Kdežto teraz vlastne s tými novými oknami a po zateplení v zásade na konci dňa to bol cieľ toho zateplenia výmeny okien, no, aby sa vlastne v podstate ušetrila na tých energiách, aby sa vlastne aj celé to vetranie dostalo pod kontrolou, áno, pod kontrolu. No, ale to je aj dôvod, že pod takú istú kontrolu musíme dostať aj nútený prívod toho vzduchu do interiéru. Áno. A tu sa to ale zaseklo a na to sa už nemyslelo a ja ti poviem, že pod akú kontrolu sa teda zriaďovatelia tvária, že to dostali. Áno. Ja som raz písal jednému zriaďovateľovi základnej školy nemenovanej, teda
ako na škole v zmysle platných zákonov, vyhlášok, ako teda zabezpečujú kvalitu vnútorného prostredia z hľadiska CO2 vzduchu v triede. Áno. A dostal som odpoveď, že keďže tá trieda, pýtali sme sa nejakú konkrétnu triedu, áno, že keďže tá trieda má okná, ktoré sú otváravé, tým je zabezpečený, hej, tým vlastne zriaďovateľ zabezpečil to, že tam je vyvetrané. A teraz sa samozrejme musíme dostať filozoficky, ako keby, nie že filozoficky, ale my si musíme predstaviť, jak to tam funguje. Áno, a tá logika, viete, on zabezpečil to, že keby to okno niekto otvoril, tak by k nejakému vetraniu došlo a naše zákony, vyhlášky, normy mu tento prístup umožňujú. Je to neměřitelné. Áno, je to neměřitelné. Toto, pakliže k tomu přistoupím z projektantského hlediska, to mě určitě paní kolegyně rozvine tuhletu debatu. Pakliže se na to podívám z projektantského hlediska, tak vlastně žádný projektant nemůže spočítat a tím pádem dokázat a prokázat to, že to prostředí bylo větrané. Prokázání toho, že ten vzduch opravdu v tom daném prostoru, v té školní třídě, nebo školkové třídě byl vyměněn na základě otevření oken. To žádný projektant nedokáže spočítat, protože to nelze. A tam je takáto vec, že čo je vlastne zaujímavé, je, že zoberme si nejaký úrad práce a to nejaké oddelenie BOZP, áno? Kľudne prídu zamestnávateľovi do fabriky, áno, a na tých pracovných miestach začnú merať luxy, začnú merať kadečo, len hľadajú, akože za čo by vyvalili pokutu, áno, zase. Dobre, férovo robia to ako keby s úmyslom, že naozaj tomu človeku musí byť zabezpečené nejaké pracovné podmienky, adekvátne tomuto storočiu a tejto zemepisnej polohe, áno, že sa nenachádzame v nejakej krajine tretieho sveta, áno, tomu rozumiem. Ako je teda možné, že žiadny takýto úradník nenapochoduje s tým zariadením, čo meria CO2 a nezačne to meriať v tých triedách, že či tým, keď už nie pre tie deti, tak pre tých učiteľov, že či teda sú v prostredí, ktoré spĺňa. Hej? Áno, u nás je to také podľa vyhlášky pracovního prostredí. Presne. Ja to z toho uhlu pohľadu, že keď mi ten zriaďovateľ školy odpíše, že on si svoju povinnosť splnil voči tým deťom, voči tým učiteľom, ako zamestnancom. Kde má poukazné měření. Tak potom ho musí byť schopný niekto prísť skontrolovať, či to naozaj dodržal. To znamená, že či tam to CO2 je, alebo nie je v tej hodnote, ktorá tam môže a nemôže byť. Tak pokud není žalobce, není soudce. Nikdo se nezajímá o to, že ve chvíli, kdy jsou koncentrováni v nějaké jedné místnosti, že i toto je složka, že nikdo ji nevidí. Áno, ale to sa vracame stále k tomu istému. Ten vzduch nikto nevidí a to je jeho zásadný problém. Áno, neviem, či teda môžem vypúšťať. Je o nějaké reklamě, nebo teď jsem se vyjádřila až jako reklama, zmedializovat informovanost jak těch zřizovatelů, tak těch rodičů, aby se, možná nechci vytvářet strach v těch rodičích, že ježišmarja, musíme se bát, protože samozřejmě pak se nám bude rozšiřovat nemocnost a když prostě nebudeme větrat. Ale ono to tak ale je. Áno, takto. Ja by som to nenazval, že rozširovaním strachu, lebo rozširovaním strachu by bolo hovoriť o niečom, čo nemá riešenie. Áno, lebo táto situácia má riešenie, lebo v podstate ja keď viem niečo vyriešiť, není dôvod, aby som sa toho bál. Áno? Oni řeší ale jenom příčinu, nebo až důsledek toho, že jim přijde dítě domů a je nemocný. Má třeba, já nevím, chřipku. Takže řeší léky. Ale to, že se mohlo nějakým způsobem, alespoň z nějaké části předejít té nemocnosti jako takové, tak to nikdo neřeší, protože prostě... A to je to, čo sme sa povedali, kde nie je žalobca, nie je sudca, zostáva už len akože na počudovanie, ako je možné, že tu nie je ten žalobca. Áno, keď teda žalobca z hľadiska kontroly kvality pracovného prostredia, tak je ich tu akože dosť plno, tých ľudí, čo to kontrolujú, tak jak je možné, že nikto nekontroluje tie školy. A teraz sa dostávame k tomu fyzikálnemu hľadisku, že prečo teda vlastne tým oknom sa to nedá vyvetrať. Áno, že to nie je možné. Že zhruba asi 4,5 kubíka vnútorného priestoru prípada na jedného žiaka.
A teraz na sekundu pripustíme tú hypotetickú rovinu, tú hypotetickú možnosť, že predsa len došlo k vyvetraniu tej triedy pred tým vyučovaním, áno, a že naozaj je tam teraz tých, povedzme, okolo tých 800 ppm, ktoré sa nachádzajú za tou fasádou z druhej strany, áno. V zásade to vychádza a teraz sa dostávame presne k tým časom, o ktorých ste vy hovorili, že za 12 minút tej hodiny, za prvých 12 minút nastane situácia, kedy každá tá molekula toho vzduchu už v nejakých plúcach bola. Áno, lebo už tých 12 minút i to je tých 25 metrov kubických na tých 4,5 metra kubického, ktoré tam preňho bolo vyčleneného. Áno, to znamená ďalších 33 minút vlastne dýcha niečo, čo už niekto pred ním dýchal. Že pokiaľ v tých druhých plúcach už bola nejaký vírus, už tam niečo proste, nejaký dobrovoľník tam niečo doniesol, pretože bol... Ale to je normálne, lebo ten rodič nemôže akože nechať dieťa doma za každé jedno zakašľanie, áno? A týmto práve, toto je ten moment, na základe ktorého sa vysvetľuje, že vy teda tvrdíte, že v podstate zníženie chorobnosti po kvalitným vetraním sa bavíme o 30%. Ano, můžeme tak hovořit. Protože i moje zkušenosti od investorů přímo můžu říct, že jedno nejmenované město má školku jednu větranou s rekuperací, jednu nevětranou a pan starosta mi řekl... Hovorí se tomu kontrolná skupina. Může být. Pan starosta vybral jeden objekt, v podstatě jako takový pilotní projekt, kde se rekuperace zavedla. A sám mi sdělil, že nemocnost v té školce klesla o 50%. 50? O 50%. Je to pro mě neuvěřitelné číslo. Nezajistíme tím samozřejmě to, že ty děcka budou, nemůžeme je držet ve váku, je nesmysl instalace nějakých UVC lamp a úplná likvidace vlastně všeho. I spousta bakterií je pro nás přirozená a v tom ovzduší zdravá. Nemůžeme zlikvidovat všecko, nebylo by to zdravé prostředí potom, bylo by to vákuum skutečně nesmyslné, ale můžeme opravdu ovlivnit... O 50% len jednou vecou, že naozaj tam došlo k tomu vetraniu. Pustili sme donútra deti, zavreli sme okno počas vyučovania z logického dôvodu, pretože za tým oknom beží premávka. Pretože tam dopravná premávka, je tam prašnosť, je tam akurát máme situáciu, že tam je 0 stupňov, to znamená, nemôžem to okno nechať otvorené, lebo ten nešťastník, čo sedí pri tom okne rovno má zápal stredného ucha. Platí to pení. Áno, navýši sa. Jasne, navýši sa. Prietok vykurovacej látky. Už jenom to, že topím si na 22 stupňů v pobytovém prostoru. Ano. Otevírám okno, v podstatě si vyhazuju ven to, co jsem zaplatil já jako zřizovatel. Áno. Ja by som zostal len pri tých zdravotných aspektoch, lebo poviem prečo, lebo podľa mňa ten ja považujem za ďaleko dôležitejší v kontexte komunikácií alebo týchto informácií pre rodičov, ako to, že či škola ušetrí alebo neušetrí, alebo zriaďovateľ ušetrí alebo neušetrí na vykurovanie. To znamená, že v tejto mojej úvahe, keď sa posuniem, je to teda o tom, že začala hodina, zavreli sa tie okná, teraz sme si povedali prečo. Áno? Skončila hodina a ideme vyvetrať. Áno? A teraz vieme, že tie okná, čo sa povymieniali, sú väčšinou nastavené tak, že sa pri tom vetraní sa vlastne otvárajú len tzv. Vyklapačky, čo je zase z bezpečnostného hľadiska úplne logická vec, pretože hlavne povedzme na prvých stupňoch, alebo tak, že keď sa tam naozaj akože tie deti bláznia a proste sú to deti, takže robia to, čo deti majú robiť, áno, tak z bezpečnostného hľadiska nechcem, aby som tam mal otvorené okno veľkosti 1x2 metre, áno. No a teraz vlastne my sa bavíme o tom, že priemerne tá trieda reprezentuje asi 130 metrov kubických vzduchu, áno? A keď som to prerátal na tých 10 minút, a ja som to raz tak meral, že vlastne tá vyklapačka, že koľko je vlastne otvoreného priestoru, a toho otvoreného priestoru je vlastne, to je vlastne len tá fuga otvorená, tá povedzme 15 cm fuga, a keď som to pri tých klasickej triede 6 oknách zrátal, tak som zistil, že toho priestoru je tam zhruba 1 meter štvorcový.
Takže my v zásade sa dostávame cez tú prestávku, aby sme to uvedomili. Cez tú prestávku sa dostávame do nasledovnej situácie, kde ja chcem 130 kubíkov, čiže 130 000 litrov vzduchu, áno, za 600 sekúnd dostať cez ten 1 meter štvorcový, čo by znamenalo, že v podstate ja musím každú sekundu 2 200 litrové, to znamená jeden dnu a jeden von, 200 litrové sudy vzduchu prehodiť tým 1 metrom štvorcovým. Podľa mňa, keď sa takto píše, ako na drobné pojem hodiť do excelovskej tabulky, tak z toho logicky musí vychádzať jedna vec. Za tú prestávku tým vetraním neexistuje, aby došlo k vyvetraniu tej triedy tak, aby sme boli na tých pôvodných, povedzme tých 800 ppm. To znamená jednu vec. Jak pribúda to vyučovanie, ak tie hodiny pokračujú, tak to ppm sa tam neustále zvyšuje. Sa to kumuluje. Ale aj tento predpoklad výmeny vzduchu nastáva len, keď vzniká tlakový rozdiel. Čiže otvorené okno ešte neznamená, že sa mi hýbe vzduch. Čiže niekto na opačnej strane budovy musel... Nemyslím tak. Keď teplota v interiéri je rovnaká ako vonku, môže sa stať. No, jasne. Tak je nulový pohyb vzduchu. Otvorím okno, ale nulový pohyb vzduchu. Je to o rozdiele hustôt, ktorý pohne ten vzduch. A ten vietor vzniká v zásade rozdielom tlakov. Vietor je druhotný. A na ale nie, ale myslím, že na tom princípi, výmena vzduchu, pohyb vzduchu v atmosfére, voláme to vietor pracovne, áno? To znamená, ten vzniká na základe rozdielov tlakov. To znamená, že aj v tej triede by musela by nastať situácia, že vonku je iný tlak, ako je vnútri. Určite. A to, aby to fungovalo presne na výpočty, tak to je len na pár dní v roku, že sa toto deje. Jednoducho prirodzené vetranie je nekontrolovateľné, neriadené. A práve tou kumuláciou tých nečistôt v tom ovzduší od tej prvej vyučovacej hodiny a v dobrom takom cítení, že však sme vyvetrali a začína ďalšia vyučovacia hodina, tak jednoznačne už pri tej 5. 6. tam už sa veľakrát nedá existovať. Ale ja sa bijem stále za tú osvetu. Treba stále o tom hovoriť. A presne tak, ako sú už zabehnuté trendy v zdravotechnike. My sme už v minulosti hovorili o tom, že tu už nikoho nemusím presvedčať o tom, že toaleta je úplne základná súčasť domácnosti a nechodíme von na suché záchody. Tak musíme naučiť tých ľudí hovoriť o tom, že nútené vetranie bude súčasťou už rezidenčných objektov. A toto bude určite aj s tou vzduchotechnikou, to je presne ten istý akože modus operandi, že aj tá vzduchotechnika sa stane postupne úplne prirodzenou súčasťou. Čo mne na tomto celom vadí, čo sa týka tých škôl, je nasledovná vec, že tie deti rastú strašne rýchlo. A strašne, viem to na svojich deťoch, strašne rýchlo proste... Môj syn bude mať zajtra 18 rokov, takže tie deti rastú strašne rýchlo. Áno. A vlastne každý jeden vyplitvaný rok, kým sa toto nerieši systémovo, hej, znamená, že zase nejaké ďalšie dieťa si to tým prešlo, že presedelo v tej triede proste v nekvalitnom prostredí, plus mali sme na ňo nároky ako rodič a tu budú samé jednotky a neviem čo, hej, že furt nároky sa kladú, ale to, že to dieťa pomaly si vypichlo oko, lebo zaspávalo nad písomkou, tak ako mohlo ešte riešiť akože dobrú známku, toto nikto nerieši, pretože veď zriaďovateľ povedal, že sú tam okná, áno? A ešte tuto vstúpim ako rodič, úplne sme si zvykli, že na vysvedčení je počet vymeškaných hodín trojciferné číslo. No, ináč to tiež. My sme mali 10 hodín, môj syn má 170 vymeškaných hodín a ide sa ďalej. Pakliže vstupuju do těch tříd, vidím, jak ty děti fungují, vidím, co po nich chceme jako rodiče, co po nich chtějí kantoři, chceme samozřejmě, aby nějakým způsobem se hýbali, aby se učili, aby dělali něco vždycky navíc, tak to, že vstupuju do prostředí, kde lapu po dechu jako dospělý člověk a měla bych se tam těšit. Když bych si představila, že jsem tím dítětem, tak já se přeci těším, že tam mám ty kámoše,
Dneska máme, já nevím, něco, co mě baví, nějaký kroužek nebo něco a nějakým způsobem mě to by to mělo to dítě motivovat se tam těšit, tak i přeci to, že se tam budu cítit dobře a bude mi ten mozek fungovat. A to tam nevidím. Toto je jedna záhada pre mňa. Toto bol ten moment, že keď človek vstúpi do tej triedy. Áno? A to si myslím, že to práve pedagógovia zo škôl vedia presne povedať, lebo to dieťa je v zásade v tej triede ako keby aj počas tej prestávky. Oni to nevnímajú. Ale ten učiteľ prišiel od niekiaľ a otvoril tie dvere a dostal tým vechťom do ksichtu, doslova do písmena. Vědí to, protože ve chvíli, kdy otvírají mi ty kantoři ty dveře, no to vidí sedmáci, osmáci, deváťáci. Ano, ty dětičky jsou v pohodě, no ale potom ty devětáci to už je problém, no? Od té 7. třídy je to opravdu hodně drsný. Nebodaj čisto chlapčenská trieda. No. A je to takový jako drsný. Ale pro mě jako pro mámu je to smutný příběh. Smutný příběh a nemyslím si, že je jedno, jestli jsem v Čechách nebo na Slovensku. Bohužel tenhle ten problém není o tom, že by se o tom třeba tolik možná nemluvilo, ale ty zřizovatele jako takový se o to nezajímají. Je zajímají úplně jiné věci, které budou, a vracíme se zpátky na začátek tématu. No, jasne. Nezajímá je to. Pretože školstvo nie je komerčný priestor. Nie, oni to vnímají akorát. A teď to teda, zpátky do politiky, protože se s tím setkávám před volbami, kdy vědí, že je 30 dětí ve třídě, to má krát 2 rodiče, plus prarodiče, všichni jsou to potenciální voliči, klidně to potom, vystřihněte. No toto tam právě zostane. tak oni to potom vnímají, takže ano, v tu chvíli někteří jako si řeknou, tak to by bylo dobré, ale rozhodnout se, jestli udělám osvětlení a chodníky. Lebo tie sú vidno. To sme zase pri tom, to je ten namalovaný plot, bude vidno. Dokola a bavíme se, vracíme se zpátky k tomu tématu. Pro mě jako pro mámu utrpení, protože oželím do těch měst v rámci Čech, když se rozjedu a i když se rozjedu tady po Slovensku, tak vidím, že těch peněz do vizáží měst, domů, ulic, silnic se investuje stále, ale ne do dětí. Ano. To je to, do té perspektivy, která je naše, je to naše budoucnost, to je to, co tady po nás zůstane. Děti. Všecko ostatní je pomíjí, ale děti jsou naše budoucnost a zanedbává se, a aspoň za mě v rámci České republiky je zanedbávaná rodina jako celek. Hej. No veď to je to taká tá průpovídka, nie? Že asi idú voľby vo vzduchu cítiť asfalt. Ta myšlenka toho, že se toto začne standardně měřit a budou muset ty investoři to prokazovat v rámci České republiky, tak tady tyhle změny by měly nastat ve chvíli, kdy toto zavedou na kvalitu prostředí a začne se každý měsíc, každý týden, každý den ukazovat, že ty koncentrace těch škodlivin v tom prostředí jsou překračovány, tak není jiné řešení, než přistoupit k větrání těch prostor. Že ten človek sa musí predsa tešiť na to, čo ide robiť. Čiže ja sa budem tešiť na to, že to moje dieťa bude mať, alebo či už teda ako rodič, alebo ako učiteľ, alebo riaditeľ školy, že ja sa budem tešiť na to, že to moje dieťa bude mať vyvetrané. Je fakt obrovská radost vidět starostu, který vám volá a říká vám, pojďte se podívat, přijeďte se podívat, máme to od vás realizované, je to funkční, my jsme strašně šťastní, jak to vypadá, jak to funguje. Jak to funguje. No. Jak jsou tady, jak si nikdo nestěžuje, jak ty děcka jsou v pohodě. Je to hrozná radost slyšet potom ten výsledek od toho samotného starosty, ředitelky, když si před vás stoupnou, mají opravdu ten široký úsměv a
a vítají vás otevřenou náručí a říkají vám, pojďte se na to podívat. To je prostě skvělý. A to jsou takový ty, já bych řekla, osvícený starostové, starostky, ředitelé, ředitelky. Plus tam máme ešte to riziko pre toho riaditeľa, že keď to okno otvorí, tak je to vlastne nejaké narušenie bezpečnosti tých detí a namiesto toho v zásade môže byť tlačítko, čidlo, čokoľvek, niečo, čo sa deje bez toho, že by na to myslel. Jednoznačne, ak chceme pravidelnosť, musíme vylúčiť ľudský faktor. Ľudský faktor, áno. Bohužiaľ je to tak. Ale tak ja s tým súhlasím. Ale zase, férovo, alebo aj ten férovo, ten riaditeľ má iné veci na robote, však má úplne iné zodpovednosti, úplne iným by sa mal veciam venovať, ako neustále kontrolovať, sledovať, že či mu niekto otvoril alebo neotvoril okna. Áno, keď potrebujem niekde mať cyklus v pravidelných interváloch, nechám to na stroje. Jednoznačne. A mať to ako človek pod kontrolou, ale len v zmysle kontroly. Ale nie toho výkonného zásahu. Ale právě hodně o těch zřizovatelích to je, který oni musí pochopit a začít vnímat a začít se na to vlastně těšit. Těšit, že vlastně dají těm dětem to prostředí, do kterého se budou rádi vracet. Nejenom barvičkama. Tak, áno. A ja by som povedal ešte jednu vec, že ani nie tak zriaďovateľ alebo riaditeľ, teda ten, čo to robí, ale že podľa mňa by sa najprv mali na to začať tešiť tí rodičia, si to uvedomiť, lebo na konci dňa aj ten zriaďovateľ, aj ten riaditeľ školy v zásade žiak, poťažmo rodič, je jeho klient. Áno? A v podstate mal by sa chovať tak, aby v podstate konal v záujme svojho klienta v tomto prípade. Áno? To znamená, že tu musí najprv vzniknúť tá, nazvem to, spoločenská objednávka, lebo keď tí rodičia začnú na to tlačiť, že halo, teraz sme sa dozvedeli, áno, že vlastne nedá sa oknom vyvetrať, to znamená, že to moje dieťa, ste mi zabudli povedať, že to moje dieťa tam sedí v nevyvetranom. Prosím vás, pán riaditeľ, namontujte tam jeden merač CO2, tak na 2 týždne, pozrieme sa na to, že v čom tie moje deti vlastne vydržíte. Veci, ktoré nesúvisia so zdravím môjho dieťaťa, ako priamo nesúvisia so zdravím môjho dieťaťa, idú bokom. A priorita teda musí byť zdravie môjho dieťa a ja si teda chcem, aby vy škola ste tu naozaj skutočne vetrali. Že ktorý ten argument by u tých rodičov mal byť akože to zdravie, to je jasné, že to zdravie, ale že ako vysvetliť, že to zdravie je priamo súvisí s tým vetraním. Ten základ je v histórii, že ako náhle máme vzduch stagnujúci je ložiskom všetkého nezdravého. To už vedeli naši starí rodičia. Nevetraný priestor je zlý priestor, tajomný priestor. Ľudia sa ho báli. A fyzikálne povedané, že je to pravda, pretože sa v ňom hromadia mikróby. Je to priestor, ktorý, keď do ňoho vkročím, hneď to zlé vdýchnem a výsledok je vlastne chorý organizmus. My ako pedagógovia, my neskutočne znižujeme nároky na študentov, tak niekde to asi začalo. V nesústredivosti detí na základných školách, vleče sa to strednou školou a keďže sú aj vysoké školy bez nejakého prevetrávaného priestoru, tak sme si zvykli, že od tých nesústredených detí už nebudeme požadovať úžasné schopnosti. To je zlé, keď je národ hlúpy a chorý, tak nemá budúcnosť.